číslom 7 by bolo fajn, keby sa nám prišiel ukázať cosplayerista s nikom BL29 Cosplay, ktorý cosplayuje Spartana 4. Halo, štvorka. Tohto pána sa tak trochu bojím, Armando, no ty by si sa mal bať tiež, pretože má veľký kanón. Ja sa ho nebojím. Ahoj, ako sa máš? Ježiš, dramák. Môžeš, čak ty sa spýtaj, ja vám mikli. Ale ja presne viem, o čo sa jedná. Hrávaš tú hru? Asi, že? A prečo zrovna táto postava? Viete čo? A kľudne, akože... Pokáž si cosplay kľudne, ako... To je jedno. Nie, ale prečo? Ty si mi zobral lopty, si mi zobrala kartičku, ja ti zoberiem pušku. Je ti v tom teplo? Výrazne. Počúvaj, ja viem, že možno mi to neprezradíš, ale toto si všetko vyrábal ručne sám? No, s troškou pomocou rodičov, ale sám. Ty zapájaš aj rodičov, to je perfektné. Podporujú ťa v tom, hej? Však toto, čo mám pod tým, tak samozrejme, mamička moja musí. Že mama ušila spodničku a ten vrch si urobil ty, hej? Perfektné. Koľko ti to trvalo? Osi. To je disciplína. Toto je drsné. A je to funkčné? Ten kanón, je to funkčné? Nie. To je dobré. Ale ako môžem s tým niekoho pobiť, je to dosť ťažké. Alebo vieš čo? To je hrozné, ak vy chlapi držíte pri sebe, to je katastrofa. No tak ja by som ti možno navrhla, aby si skúsil dať späť ešte tú helmu, keď to zvládneš. Zober do rúk kanón a prosím, odprezentuj sa ešte pred našimi divákmi a fotografmi, aby sme na teba mali krásnu pamiatku. Môžeme ti nejak pomôcť? Zvládaš? Je to samostatná bojová jednotka. Uhnime sa. Toto je BL29 Cosplay ako Spartan 4 z hry Halo 4. Že vraj Mariňa. Bývalý Mariňa. Ratatatata a niekdy i víc. Dajme kartičku. Zober si kartičku.